už idem. Detko Edy? Zdravím. Nevideli ste Spencera? Vrátil sa tam. Musíme ísť po ňom. Počuješ to? A? Veď sme si nevybrali postavy. To sme na Floride? Ó, môj Bože. Počkaj, sme v nesprávnych telách. Chlby mám ako mladík. No zbohom. Som pohybnejší. Ja takto nehrám! Som zasa tu a je to ešte horšie. Sleduj, raz, dva. Máme tu viac problémov. Hra sa pokazila. Počúvajte ma, je to tu nebezpečné. Musíte mať oči aj vzadu, jasné? Čo sa mu stalo? Už v decembri. Čo je to do čerta? Sa na mňa. Takto som nevyzeral už asi. Takto si nevyzeral nikdy. Zmenila sa mi aj farba očí. Ty celý si zmenil farbu. Pozrite sa, prednosti a slabosti. Lingvistika? To je nové. No pár. Slabosti. Teplo, slnko a piesok. Takýto chlapreca nemôže byť postavou vo videohre. Bože, ako je tu horúco. Musíme nájsť Spencera a Bethany. Ďalšia úloha bude ešte náročnejšia. Tento raz sa všetci nedostanete z hry živí. Bethany ma poslala pomôcť. A kde je Bethany? Priamo tu. Hovorí, preboha, vyzerám ako kôň. Áno, to je Bethany. Ahoj. Jumanji, ďalší level. Som späť. Tak veľmi si mi chýbalo, Pane Bože, ahojte. Bethany. Sme zasa v Jumanji. Už čoskoro.